Inflácia, šetrenie či rozbité logistické reťazce, to sú len niektoré faktory, ktoré ovplyvnia tohtoročný čierny piatok. Aký bude, sme sa spýtali odborníkov. Tento rok ten Black Friday bude skromnejší, aj si myslím, že celkovo ten záver roka. Je to spôsobené teda samozrejme aj tými makroekonomickými vplyvmi, ako je inflácia, energetická kríza a samozrejme aj tá vojna na Ukrajine. Takže vyzerá to tak, že tento rok budeme sa musieť trošku uskromniť. Nemusí byť skromnejší, pretože ja si myslím, že dokonca niektorí kupujúci budú počas Black Friday nakupovať už aj na Vianoce, takže môže to trošku posilniť práve tieto nákupy. A keďže očakávajú výhodnejšie ceny a hovorí sa, že kúpte skôr ako ku koncu Vianoc, kedy už niektoré produkty nemusia byť, že dokonca môže byť Black Friday aj silnejší. Z viacerých prieskumov vychádza, že aj Slováci sa rozhodujú pri tej kúpe a dbajú viac na tú kvalitu, takže ja si myslím, že jednoducho predaje pôjdu, akurát môže ich byť možno menej, ale budú sa kupovať kvalitnejšie, drahšie veci, takže vo finále môže Black Friday dobre dopadnúť aj pre predávajúcich. Skončením covidového obdobia prišlo k nejakému prirodzenému poklesu záujmu o nakupovanie v online, lebo máme naspäť kamenné prevádzky, kamenné e-shopy. Tým pádom sa mohlo stať, že niektorým e-shopperom zostali na sklade tovary, ktoré objednával a plánoval ešte v covidovom období. Tým pádom môže prísť k tomu, že po skončení covidového obdobia, v situácii ako sme dnes, môžu mať obchodníci v niektorých segmentoch prebytok tovaru. Tým pádom môže prísť k zaujímavým akciám, k zaujímavým výpredajovým akciám. V elektroobchodoch štandardne bude pravdepodobne najväčší záujem o televízory alebo o takúto čiernu elektroniku. V tomto roku špeciálne si myslím, že práve televízory alebo zariadenia, ktoré nám zabezpečia vizuálny, audiovizuálny zážitok, pôjdu, pretože nás očakávame majstrovstva svetovo v futbale a ľudia si ich budú chcieť užiť naplno. Black Friday môže byť zároveň príležitosť, ako rozšíriť svoju zákaznícku bázu. To znamená, že môže obchodník využiť tento priestor na získanie nových zákazníkov. Pri tom získaní toho nového zákazníka počas Black Fridayu nemusí nevyhnutne vygenerovať zisk, ktorý sa ale bude snažiť generovať práve z tej novovzniknutej bázy prostredníctvom predaja nejakých následných produktov v neskoršom období.